Ahojte, čaute, nazdar, moje meno je Ondrej, mám YouTubeový kanál Ondrej z Trenčína, kde sa práve nachádzate. Ja som si povedal, že idú Vianoce a mnohí možno rozmýšľate nad tým, čo niekomu kúpiť. A ja som si povedal, že možno je ten správny čas práve teraz nahrať video ohľadom mojej techniky, čo všetko používam. A nie len možno len techniky, ale aj veci, ktoré používam, nejaké praktickú elektroniku a proste veci, také vychytávky. Mám tu kopec vecí, ktoré mám doma, mám tu všetky veci z kancla, mám tu všetky veci, ktoré nosím v ruksaku, takže poďme rýchlo na to, nech to nie je dlhé video. Úplne prvá vec, počítač, na ktorom striham a pracujem, je MacBook Pro. Je to asi 2 roky alebo 3 roky starý model. Ak striham nejaké náročnejšie video, pripojím si ho cez takúto USB-C redukciu. Tuto mám HDMI koncovku, tuto mám nabíjacú koncovku, tuto mám staré USBčko. Pripojím si to do kompu na veľký monitor, aby som mal ten projekt veľký na veľkom monitore, inak druhú väčšinu videí striham na tomto počítači 13 palcovom. Má veľký výkon, striham na programe Final Cut, ktorý je bohužiaľ platený, stojí strašne veľa peniazí, myslím, že okolo 400 €, doživotná licencia. Ale keď si zoberiem, že čo sa tam všetko dá, čo sa tam všetko môžem, ako rýchlo som tam efektívny, ako rýchlo mi to vie exportovať, tak proste ten čas, ja si tým kupujem proste ten čas. Pre mňa je čas najdôležitejšia vec a to je takáto čítačka kariet, ale to je blbosť. Inak na všetky veci bude link v popisku videa. Ak na niečo zabudnem, napíšte mi to do komentára, hneď vám tam hodím link, kde som to kúpil, dobre? To, čo nosím úplne bežne každý deň v ruksaku, je takýto notes. Proste ja som zvyknutý si písať poznámky. Notes nemusím hovoriť, kde som kúpil, nie? Však normálne v papierníctve. Dobre. Čo mám všetko v ruksaku? Mnohí by ste si povedali, že keď mi štrhnete tento ruksak, koľko si zarobíte. Opak je pravdou. Najväčšia vychytávka môjho ruksaka sú náhradné trička, pretože ja sa potím jak blázon. Okrem náhradnej rúšky, keby čosi. Tu mám priečinok na okuliare. A náhradné baterky nabité do GoPročky. Hlavne tam mám tuto v bočnom vrecku túto kameru, určite ju poznáte, je to GoPro 9. Mnoho ľudí sa ma pýta, že či má kúpiť 6, 7, 8, 9. Ako 9 asi najlepšia, no je tam ten problém s tým displejom, ale tak zase nie je to také, že by sa to nedalo vôbec použiť. Toto je shorty, statív, podľa mňa najlepší statív na GoPročku, ako si môžete kúpiť. Pozor, nikdy ho nepoužívajte vo vode, prestane vám držať, začne pomaly takto padať, keď ho použijete vo vode zo párkrát, pretože sa vlastne ako keby voda vydre to tesno, ktoré tam je. No. Na mobil používam takýto od Huawei, vlastne je to obyčajná selfie tyčka. Cez takúto redukciu ho viem pripojiť do toho iPhone cez Lightning a vlastne štartovať spúšť, ak by som chcel robiť selfie fotky, čo je veľmi praktické. Fajn, takže aby sme prešli ruksak, mám tu takýto veľký statív, je to GoPro nejaký, tu dole to napíšem, aj samozrejme link bude v popisku videa, dá sa tiež takto vlastne postaviť. Jeho veľká nevýhoda je, že toto nepostavíte niekde na stĺpík alebo na nejakú budku, pretože to je strašne široké, áno. Ešte som nepovedal, že aj tento selfie stick má takýto magnetický, ktorý sa stále zatvára, statívna, čiže ho môžete takto postaviť a robiť nejakú fotku na mobil alebo točiť. Toto skôr používam, keď chcem niečo rečniť dlhšie a postavím si to na zem a k tomu si dám stoličku niekde v teréne. A tuto mám takú vyrobenú na zákazku hlavičku, ďakujem Roman, ktorú si tu nakto našrobujem a vlastne do tejto objímky presne vopchám GoPročku, teda ju nemusím vlastne, ešte si môžem takto zvýšiť, keby som chcel, nemusím vlastne s týmto nič robiť, nikde to prešrobovať, čo mi príde vždycky nepraktické, proste to tam vložím a je to vyriešené. Keby ste niekto tieto objímky chceli, tak mi napíšte, možno, že ich začnem predávať. Lebo nie je to úplne jednoduché také niečo vyrobiť. Prejdeme to, čo nosím v ruksaku. Powerbanka 10 000 mAh, čiže nabijem, ja neviem, 3-krát mobil. Niekoľko GoPro batériek, proste často sa mi stane, že napríklad keď aj streamujem alebo často mám tú GoPročku túto stále zapnutú a keď sa mi tam vybije baterka, tak mám vlastne takúto nabíjačku od GoPro
Mimochodom na staré 6, 7, 8 baterky mám jednu na predaj. Tu mám viac vecí na predaj, potom mi to pripomiete. Možno spravím špeciálne video, aké veci mám na predaj. Toto je pomerne silná vychytávka. Na jednej strane je USB, na druhej strane sú 2x USB-C, jeden Lightning a jedno micro USB. Čiže dám si to takto na powerbanku, tuto si to zapnem a môžem za jazdy v ruksaku dobíjať až 2 GoPro baterky, čo je strašne super. Alebo samozrejme môžem dobíjať mobil, alebo samozrejme môžem dobíjať obrazovečku, mikrofón, svetlo, hocičo. Jeden rýchly adaptér na nabíjanie, keď si niekde vo vlaku alebo niekde by som chcel rýchlo niečo dobiť. Displejček na GoPročku. Robil som o ňom aj špeciálne video a nakoniec som ho nezverejnil, pretože si myslím, že to nikoho nezaujíma. Vo všeobecnosti ten displej nedoporučujem. Nepáči sa mi, ako je to prevedené, že ho musíte zvlášť zapínať, že má baterku, že ho musíte zvlášť dobíjať. Proste nie je to dobre vyriešené. Jeden USB tu, USB-C tu, USB-C kábel na dron. Nejaké náhradné microSD karty aj s redukciami, nejaký náhradný USB kľúč, nejaký náhradný USB kľúč, dvierka od GoPročky. Takáto čítačka kariet, veľmi malinká, praktická, vlastne microSD kartu sa dáva sem. Mám niekde aj 400 micro USB kartu, ale vôbec ju nedoporučujem. Prosím vás, ak chcete niekto kupovať veľkú microSD kartu do GoPročky alebo do hociakej kamery, kúpte si len 256 maximálne. Vyššie veľkosti zatiaľ vedia blbnúť. Tuto mám deadcat, alebo teda protiveternú ochranu na mikrofón na tento media mod. Inak vlastne to som ani nespomenul, že vlastne tá GoPročka nie je vlastne GoPročka, ale je vložená v media mode. Takto. Prečo ten media mod používam? Práve preto, že tu je ten smerový mikrofón, ktorý napríklad zavetrá. Ak mi takto fučí vietor, tak ja viem rozprávať odtiaľto a nie je to finálne počuť vo videu. Potom originál GoPro svetlo aj s takým ako zmäkčovačom, ktorý sa pripojí vlastne. Ten media mod má výhodu, že vlastne tu má dve tie zásuvky, kde viete zasúvať veci. Do jedného viete dať vlastne to svetlo a do druhého viete zasunúť ten displejčok. Takže takto on ten displej viete potom takto zložiť. Nie som s tým úplne najviac spokojný. Dezinfekcia, ale priznám sa, že ja som dezinfekčný gel nosil aj pred koronou, lebo ja som taký dosť si potrpím na to, aby ako hygiena bola. A najmä ak chcete niekde, ja neviem, v zahraničí jezdiť na ulici, tak je celkom dobré si predtým vydezinfikovať ruky, ak si ich nemôžete niekde umyť. Nikdy neviete, čo na chľúčke od záchoda bolo, keď ste tam vchádzali, že áno? Aktuálne používam iPhone 12, nič viac, v 256 GB prevedení v zelenej farbe, som s ním veľmi spokojný. Doteraz som používal iPhone SE vo verzii 2020, čo je vlastne telo klasickej 6, 7, 8, 9 iPhoneu. Používal som k nemu takéto originál Apple púzdro, nabíjacie, vlastne máte dvakrát takú kapacitu baterky. Takto sa to normálne tam navlečie a funguje to ako keby. Ešte sa to aj dobíja vlastne cez tento jeden čudlík a dobíjate zároveň púzdro a zároveň telefón. Nemal som to nikdy nasadené na mobile, až keď mi došla baterka alebo dochádzala, vtedy som to do toho zapol. Ešte taká blbosť, teraz som zbodal na stole. Mám takúto stojan na mobil, ale to mám už strašne dávno. Pôvodne je to na nejakú 6 iPhone, alebo ešte 5 dokonca. Aká blbosť. Čo sa týka slúchadiel, ja strihám s klasickými iPhoneovými slúchatkami s jackom, tie pripojím do svojho MacBooku a na tomto strihám. Je to veľmi dobrá kvalita zvuku. Ak nepotrebujem naozaj, že som vo veľmi hlučnom prostredí, čo sa mi ale dávno už nestalo, naposledy niekedy v Thajsku, keď som strihal niekde v bare a vážne tam hrala strašne hlasná hudba, tak potrebujete ako mušle, ale inak mušle strašne nemám rád, mňa to tlačí na ušiach, proste to vydržíte tak hodinu, dve. Ak máte strihať 5 hodín video, tak potrebujete takéto slúchatka, ktoré sú pohodlné. Tento statív od Manfrotto mám rád, je to malá verzia
ich proste tradičného statívu, takto sa to rozkladá a šrobuje. Ak prosím vás budete kupovať statív, ja si myslím, že tieto šrobovacie systémy nie sú tak praktické ako tie vyklapacie, lebo to viete spraviť, že klik, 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 vystreliť to a zase rovnako rýchlo to zavrete. Toto sa šrobuje a príde mi to nepraktické, inak Manfrotto má veľmi kvalitné veci, toto je naozaj veľmi kvalitný statív a preto je aj není ľahký a nenosím ho v ruksaku, lebo je hrozne ťažký na denné nosenie, ale proste to vyhotovenie a prevedenie tých statívov má Manfrotto zmaknuté a tí ľudia vedia, čo robia. Inak, ak idem niekde, že do terénu natáčať a potreboval som statív a mám ho vláčiť celý deň, tak si beriem iný statív. Toto je 20 eurový statív Rolei, ktorý už som na nejakom videu dával a práve ten má tieto kliky, klaky, ktoré sa takto odopnú a takto zavrú, čo mi príde o mnoho praktickejšie. Tento statív je mnoho ľahší, pretože je z umelej hmoty, na rozdiel od tohto, ktorý je kovový. Samozrejme je to lacný statív a taká je aj jeho stabilita, taká je aj jeho nosnosť a taká je aj jeho životnosť. Ale proste na to, že ho dáte do ruksaka, až tak vás neťaží a stojí 20 eur, hej, alebo koľko. Mikrofón, na ktorý aj teraz natáčam, na takýto istý, je Rode. Je to shotgunový mikrofón so zvlášť baterkou. Dá sa pripojiť vlastne, keby ste strašne chceli, aj k tej GoPročke. Nie je to problém, len to bude vyzerať zvláštne, čiže používam to keď niekde v teréne rečním, ale dneska už ani moc nie, lebo ten zvuk na tej GoPročke, tej 9, aj na tej 8, pokiaľ nefúka vietor, je naozaj dobrý. Toto je ešte predĺžovacia tyčka k tomu Manfrotto statívu. Ešte mám zakúpenú jednu powerbanku, keď idem naozaj na nejaké cesty, ja neviem, že išiel som do Thajska, tak som si toto kúpil, to je rastovka, kapacita 20 000. Toto je na cestovanie celkom slušná vychytávka, je to od TP-Linku, predĺžovač alebo taký ako zlepšovač signálu na Wi-Fi. Ak ste v nejakej hotelovej izbe a je tam slabé Wi-Fi, tak idem niekde do nejakého rohu miestnosti alebo kľudne aj na chodbu, kde tá Wi-Fi je ešte dobrá, tam to pichnem do zastrčky a on mi urobí to, že vlastne tú Wi-Fi ako keby s jednou antenou chytá a s druhou vlastne predĺžuje ďalej. Zatiaľ som to nikdy nepoužil. Viete prečo? Lebo keď som si to zobral, tak vždy bol Wi-Fi signál dobrý a keď som si to nezobral, tak bol vždy zlý. Proste zákon schválnosti, najlepšie fungujúci zákon. Doma používam na niektoré zábery, keď potrebujem niečo také akože dotočiť pri strihu, túto Sony ZV jednotku. Je to kamerka, na ktorú som chcel robiť zvlášť recenziu, ale nakoniec som ju nespravil, lebo som si povedal, že to veľa ľudí nebude zaujímať. Ak si myslíte, že to bude zaujímavé, napíšte do komentára alebo lajknite niekomu komentár, kto chce, aby som o tom spravil recenziu. Tá kamera nedosahuje takú kvalitu, aby som na ňu točil stále. GoPročka mi príde praktickejšia aj s lepším obrazovým výstupom. Nie tak čistým, ale farebnosťou, svetelnosťou a tak ďalej. Neprepalovaním scény hlavne, čo je tuto veľká ako choroba. Ešte jedna dôležitá vec, tuto je veľmi slabý uhol záberu, čiže ak to máte aj takto najďalej, ako je možné od seba, tak stále máte ksich na celú obrazovku. Dneska som videl už aj recenziu, že na to niekto predáva vlastne širokouhlý taký ako objektív, ale stále to nie je ono. Robil som na to video alebo vlog, ktorý dám do popisku, ak na to zabudnem, tak mi to napíšte a vlastne tam budete môcť vidieť kvalitu, ktorá ide z tej kamery. Manfrotto svetlo, ktoré vlastne mám iba doma a používam ho na tejto kamere. Aj s takouto redukciou, ktorú si vlastne zapnem sem. Tu si dám svetlo a tu si dám mikrofón. Na takéto niečo sa doma pozerám, keď dotáčam nejaké zábery, že striham v noci a chcem k tomu ešte niečo dopovedať, tak toto je toto, čo si nastavím. Dám si to na tento červený Manfrotto statív, takto si to postavím na stôl, aby som to mal presne akurát v úrovni očí. Tuto si to zamontujem a rozprávam do toho. Pretože sa mi nechce domov vláčiť táto veľká kamera, na ktorú točím teraz a na ktorú vám ukážem až ako posledný záber, pretože by som musel dávať dole, však chápete asi prečo, nie, že nie ste úplne blbí. Jo, vychytávka z Thajska, toto nosím cez leto, v ruksaku, je to sprej proti komarom. Potom ešte nosím takýto nožíček v ruksaku sem tam, no a takúto ako sadu na kolobežku, keď potrebujete niečo odmontovať,
Toto nosím na bicykli, tieto svetla sú strašne dobré, máme to aj na kočíku. Dobré je, že tá baterka vydrží nekonečne dlho, vie to brutálne svietiť a blikať, dokonca nosím aj na ruksaku. Keď idem v noci na kolobežke, tak si to osvietím aj na ruksaku, aby som sa cítil 100% bezpečne. Niektoré bolty kolobežky nemajú už zadné svetlo, že áno, je blatník utrhnutý. Doma mám takúto sadu na čistenie monitora, alebo teda hocičoho, čistím s tým notebook, mobil, hocičoho, proste nastriekate a čistíte, ako to nemusím ukazovať, to funguje. Takýto popruh na kolobežku, keď ju potrebujete niekde preniesť, tak si to dáte takto na chrbát a vlastne zapnete do toho kolobežku, tiež nie je zlá vec. Zatiaľ som to ale nepoužil. Pumpa na dofúkovanie bicykla alebo kolobežky od Xiaomi, brutálna vec, nastavíte koľko chcete, vie to dokonca nafúkať aj koleso od auta, čo je akože brutálna vec. Mám nejakú krabicu so svojím vercajkom, ale do toho v tomto videu nepôjdeme, to by ma ani mňa, myslím, že ani vás asi nejak 100% nebavilo. Nedávno som si kúpil nový iPad Air s takýmto púzdrom, ten nový aj s tým perom. Všimli ste si možno, že v niektorých videách vlastne mám nakreslené na obrazovke buď nadpis v cover obrázkoch, alebo niečo píšem a kreslím do videí. V podstate to mám hlavne na tento účel, myslel som si, že na to nájdem aj nejakú dobrú hru, čo sa budem hrávať, alebo že na tom budem nejakú konzumovať obsah. Nie je to stále až také praktické ako mobil do ruky, alebo na záchod, alebo do vane a ako počítač do postele. A ako v iných situáciách mobilné zariadenie nepoužívam, takže toto je vlastne viac menej profesionálny nástroj pre mňa na dotváranie obsahu do videí. Je dobré, že pri tomto iPadu Air je odomýkanie cez ten fingerprint, to sa mi veľmi páči a vlastne výkonovo je ten iPad Air na úrovni zhruba možno tesne pod iPadom Pro, ale inak akože ja nie som nejaký fanúšik tabletov. Veľa ľudí mi bude argumentovať, Ondrej, to je super, ja to používam, keď idem večer do postele pozerať video, ako prečo by som si tam nedal notebook? Tam môžem ešte aj písať, je tam klávesnica. Mňa strašne rozčuluje, keď na tomto niečo pozerám a keď na tom chcem niekomu odpísať na správu a musím tam ťukať na ten displej. Ako ja viem, že sa k tomu za 300 alebo 400 eur dokúpiť klávesnica, ale sorry, stále, akože prečo by som neotvoril notebook, chápeš? Tu mám priečinok GoPro, tak sa poďme pozrieť, čo všetko tu mám. Náhlavník, náčelenka, nebudem sa to teraz dávať. Toto sa dá kúpiť, to som kúpil niekde na AliExpresse, ak nechcete si kupovať špeciálny batoh, ktorý má proste na ramene, jak sa toto volá, po pruhoch, túto uchytku na GoPročku, tak si môžete kúpiť takéto niečo, čo si zapnete na akýkoľvek ruksak a máte túto uchytku na GoPročku. Toto je na šiltovku napríklad, uchytenie. Toto je na ruku napríklad, na zápestie. Toto je tiež na ruku, ale iným spôsobom, takto ako sem hore toto je na pripnutie špeciálne na k tomuto ruksaku, že by ste to chceli mať tú GoPročku v strede na prsoch. Takéto tie uchytky som si kúpil nakoniec kovové, lebo všetky, ktoré boli pridávané ku GoPro alebo ktoré som si kúpil z umelej hmoty, vám prasknú. Toto som kedysi kúpil, som si myslel, že to budem strašne používať, že budem s tým, toto je výhoda tohto ako monopodu, je, že sa to dá strašne rýchlo roztiahnuť. Milujem takéto systémy proste, jak rybársky prúd, chápeš? A myslel som si, že tuto dám nejaký tripod a že budem takto do toho rozprávať. Reálne som to nikdy nepoužil, lebo buď vám fúka vietor a vám to zhodí, alebo je to proste, tu viac používam proste toto. Aj keď to nedokáže byť zase také vysoké, a tak keď tak už proste, že viem, že budem niečo také točiť, tak zoberiem ten klasický statív veľký. Ak testujem nejaké kamery alebo telefóny, tak som si vyrobil takýto uchytač. Ja viem, že vyzerá to hrozne. Tu mám nejaké statívy, Caseyho statív, menší statív, ešte menší. Toto je upnutie na mobil, takýto úplne mini na mobil. No je také, ako drží to iba v nejakom uhle, nie je to úplne super. Veľmi dlho som používal tento Manfrotto statív, ten je strašne dobrý.
Toto je geniálna vec, že tuto stlačíte tento gombík a v tom momente môžete hýbať s tou hlavičkou, nechať to hoci ako muhle a pustiť to. Ak berem niekde veľkú kameru, tak je to o mnoho lepšie ako toto, pretože toto musíte všelijako nastavovať, aby ste to mali rovno. Toto proste chytíte, rozložíte, bác a idete. Hej, ja mám rád veci, ktoré sú hneď, ktoré sú rýchlo pripravené na použitie. Dron používam nový Mavic Air 2, predtým som mal Mavica Air. Táto dvojka je bohužiaľ o mnoho väčšia aj po zoskladaní, ale zase má niekoľkonásobne väčší dolet a ďalších 10 minút až 15 dlhší čas lietania, čo je super. Potom taká vychytávečka na ovládač od drona, dá sa kúpiť takáto vec alebo vytlačiť na 3D tlačiarni, taký ako nadstavec a zrazu s týmto nadstavcom môžete použiť zapichnúť sem tablet miesto telefónu, čo zrazu proste tomu dronovaniu dáva úplne iný rozmer, čo je strašne super vec a ďakujem Erikovi za to, že mi to vytlačil na 3D tlačiarni. Keď točím nejaký podcast alebo točím nejaké hry, čo som dávno nerobil ani ja neplánujem, tak používam mikrofón štúdiový, ktorý končí klasickým USBčkom a volá sa Blue Yeti. Jeho problém je práve to, že končí USBčkom a nedáte ho do kamery, preto na kamere používam tie Rode mikrofóny a toto je naozaj taký ako štúdiový mikrofón, že keď robím podcast, tak to dám do kompu, chcem to streamovať alebo nahrávať a keby ste to chceli akože nahrávať so zrkadlovkou a použiť k tomu Yetiho, tak musíte vlastne to nahrávať zvlášť a potom to v postprodukcii vlastne spojiť. Chcem ísť niekde do terénu točiť, tak si na ten Rodečkový mikrofón naťahnem tento deadcat, ktorý je proti, sa na to každý čuduje, že čo tam máš za proste ako štetinku a vlastne toto je vec, ktorá vám rozbije ten vietor a vy vtedy nenahrávate to ale vlastne počuť iba ten zvuk, ktorý vy hovoríte. Mám tie Rode mikrofóny v rôznych veľkých prevedeniach od najmenšieho cez stredný až po ten veľký, tuto mám rôzne, toto mám tie mušlové slúchadlá od Sony, webkameru používam Logitech a ešte jedna celkom dobrá vychytávka, ktorú často používam, nepoužívam ju skoro vôbec, ale je to veľmi praktická vec, keby ste chceli niekto nakrúcať strašne ako dobrý zvuk za pohybu, tak odporúčam tento mikrofónik od Rodečka, klopový, ktorý si zaklopnete sem, cez túto redukciu si to pripojíte do iPhoneu, tam to dáte v diktafóne nahrávať a máte veľmi kvalitný zvuk bez šumu, nahratý vo vašom telefóne, vážnu videu, v postprodukcii to spojíte, nie je to až také ťažké, ako by sa to zdalo, dá sa to, je na to veľmi jednoduchý nástroj, proste zosynchronizovať dve audiostopu a videostopu, pokiaľ je tam aj tá audiostopa, čiže to vám to syncne. Jednoducho, nemusíte to nastavovať, že keď sa to stalo, dáte len kliknete, on sa to udeje automaticky. Na hranie mám do štúdia slúchadka, tieto HyperXy, neviem ako sa volajú, ale napíšem vám to do popisku. Bezdrátové. Ľutujem, že som si kúpil tieto bezdrátové slúchadlá, tie drátové boli o mnoho lepšie. Nevybíjali sa, nemali ste problém s odozvou, s neskorším, proste. Bezdrátová technológia proste stále nie je taká špičková, ako by sa zdala. Proste kábel je kábel. Podľa môjho názoru. Z toho vercajku možno len tento Black & Decker uťahovačka s vymeniteľnou batériou, kde máte automaticky dve baterky v balení, jednu dobíjate, z druhou šrobujete, ak robíte nejaké skrinky, blbosti. Trebujete niečo z IKEA zošrobovať. Geniálna vec. V každom prípade poďme natočiť kameru, s ktorou točím. Ja vám to nahrám na môj iPhone. Moja kamera je Sony Alpha 6400, je to bezzrkadlovka, pomerne už ako taká staršia, minimálne 3 roky starý model, ale vidíte, že je ten výstup nie je zlý. Toto je širokouhlý objektív, 10 až 18, F-ko má nejaké celkom zlé, myslím, že má 4. Jo, vaše otázky na Instagrame. Hugo sa pýta, aká vecička je najdôležitejšia pri natáčaní a keď sa pokazí, ako a s čím ju nahradíš v tej chvíli. Pri natáčaní je najdôležitejšia vecička tá, kde máš zapísané to, čo chceš povedať, to znamená väčšinou moja hlava, a keď sa pokazí, tak ju nahradíš ničím, lebo to video bude na hovno. Čo najlepšie sa ti za 2020 stalo?
Všetci z mojej rodiny sú zdraví a relatívne šťastní. Mikinu dovezieš aj na východ alebo len v blízkom okolí? Čo je to za hlúpu otázku? Aj na východ? Samozrejme. Komponenty v stolnom počítači, nejaký Intel i7 tam bude. Mám tam Radeony RX 580 dvakrát, myslím, že 8 GB. Mám tam 32 GB RAM a mám tam nejaký 0,5 terabajtový hard disk. Čo ďalej chceš vedieť, počítač je vždy to isté. Aký fotoaparát by si odporúčal pre natáčanie pre poloprofesionálov? Asi by som odporúčal GoPročku alebo iPhone. Dámy a páni, bratia a sestry, to je z tohto videa všetko. Môžete sa ísť pozrieť do popisku videa, kde nájdete všetky tieto produkty. Ja sa dúfam, že vytrapím s tým, že vám tam dám linky na všetky produkty, ak nie minimálne názov. Verím, že linky. Budem veľmi rád, ak dáte like na video, ak ste tu noví, budem veľmi rád, ak budete odoberať môj kanál, pretože možno, že ďalšie zaujímavé video a ešte zaujímavejšie bude ešte zaujímavejšie priamo pre vás. Ak náhodou máte pocit, že by ste ma chceli odmeniť alebo pozrieť si nejakú bonusovú časť niektorých mojich videí alebo proste ma jednoducho len pozvať na pivo len tak, lebo proste sa nám zdá, že som týpek, tak to môžete urobiť na ko-fi.com/Ondrej Strenčina a pozvať ma tam na pivko. Budem veľmi rád, je to taký krásny nástroj, ktorého sa teraz veľmi teším a snažím sa tam dávať aj nejaký bonusový obsah. Ešte prípadne budem rád, ak mi dáte follow na Instagrame a odber na môj druhý kanál, kde by som chcel streamovať a stále čakám, kým tam bude 1000 odberateľov, aby som mohol aj s mobilným zariadením streamovať niekde, kde pôjdem na nejaký výlet. Verím, že to bude zaujímavé, zábavné a naživné. Ja vám prajem krásny deň a krásne Vianoce a dúfam, že budú mať všetci radosť z tých darčekov. Ak máte nejakú otázku, fúknite do komentára. Zostaneme v kontakte. Čaute.